Vítam vás na LAPE Horizon Singularity. Som jeden z organizátorov a počas hry vás budem sprevádzať cez vysielačku. Hráči sú rozdelení na dve frakcie, ľudia a transhumanisti. Úlohou hráčov hrajúcich za ľudí je vyextrahovať vedomie z čo najviac transhumanistov a nechať USB kľúče na mieste označenom maskou. O USB kľúče sa ďalej postará ľudský špion v radách transhumanistov Jakub. Vyzerá ako oni, ale nie je viditeľný na radaroch ako reálni transhumanisti. Dávajte si preto pozor, aby ste ho náhodou neodstrelili. To sú všetky informácie, ktoré pre dnešnú hru potrebujete. Lov sa môže začať. Jedna myseľ, viaceré telá. Myslíte si, že na Zemi zastavíte? Vždy si nájdeme nové telo, nech naše vedomie putuje hocikam. Toto je to miesto, ktoré som tak dlho hľadal. Je tu cítiť silu prastarých časov, aj keď veľmi slabú. Neunikneš. Neuniknete. Vidím ťa, schránka. Prastará sila tohto lesa mi dovolí dostať sa z tohto digitálneho väzenia. Stačí už len posledná vec. Nebráň sa. Pomôžeš dokončiť to, čo nezvládol ani samotný Ragnarok. Nechcem ma tvážiť, ale chcem, aby bol tento vibe naozaj pecka.
Vľavo. Vpravo. Vidíme ťa. Doženieme ťa. Prečo vôbec bežíš? Zistíš to. Dostaneme sa. Odtu sa vše za von. My sme tých slabých. Myslíš, že sa tak môžeš požičať telo? Čo si ma sám zára? Tom som majster. Sám som majster. Čo si myslím? Vydár. Nemoj sa so mnou schrávať. Vydár. A keď sa so mňa. Loki. Zas a znova sa o to pokúsil. Čakal. Predlho čakal a mocnel, znovu zrodený cez digitálny svet. Ľudia si v ňom vytvárajú nové identity a hrajú sa na iných, čo ho posilňuje. Trpezlivo čakal, až našiel príležitosť. Nič netušiaci ľudia, hrajúci LARP s témou transhumanizmu, ho náhodou priviedli do tohto lesa, kde ešte stále prebýva starodávna sila čias, o ktorých sa už dávno hovorí iba v legendách. Loki ale netušil, čo je zdrojom tejto sily. Opojený vidinou výhry si ma nevšimol. Nevšimol si mňa, Vidara, premožiteľa Fenrira a preživšieho Ragnaroku. A to bol začiatok jeho ďalšieho pádu.